Dámy a páni, ctení hostia, milí Kokavčania, folkloristi, srdečne vás vítam v mene hlavného organizátora folklórneho festivalu Koliesko obce Kokave nad Rimavicou. Vítam vás na programe Pieseň ako zrkadlo duše, ktorý pripravila etnomuzikologička a dramaturgička z štátnej opery Banskej Bystrici pani Alžbeta Lukáčová. Predstavia sa vám hostia, naši priatelia z Rejdovej a prajem vám, aby tento program priniesol po troch krásnych dňoch taký hektickejší, aby priniesol radosť vášmu srdcu a pokoj v duši každého z nás. Pekný zážitok. Ahora
dobrý deň. Vítajte teda ešte raz na programe, ktorým vrcholí tohto ročný festival Pokavské koliesko. Máme za sebou takmer 4 dni naplnené folklórom, a teda predovšetkým piesňami. No a práve piesne nás budú sprevádzať aj v nasledujúcich chvíľach, lebo sú tými, ktoré nás stále oslovujú a mnohé nás dokonca sprevádzajú celým životom. Lebo je to raz už tak, že akí sú ľudia, také sú ich piesne. Ešte aj dnes sa nás dokáže dotknúť staré piesne, ktoré vznikali o mnoho skôr, ako sme sa narodili, a vnímame takisto aj nové piesne, ktoré odrážajú našu súčasnosť. A nehovorím pri tom len o ľudových piesniach, lebo repertoár každého z nás je určite o mnoho širší. Ak sa zamýšľame nad piesňami, tak sa natíska otázka, čo je to vlastne za ľudskú potrebu vytvoriť pieseň, spievať ju alebo počúvať. Človek by povedal, že pieseň je niečo, čo v životu nevyhnutne nepotrebujeme a že prežijeme aj bez nej. História nás ale učí opak. Piesne totiž žili vždy, aj v tých najťažších životných podmienkach, aj v časoch relatívneho pokoja. Nad tým, ako to vlastne je, s piesňami sa zamyslíme a pouzývame so skvelými spevákmi a speváčkami z folklórnej skupiny Hôra z Rejdovej, no a sprevádzaní bude veľmi fortierná a známa kapela Ondreja Hlaváča. Tak, nech vám je s nami aj s piesňami dobre.
špecifika, ale tvorba toho frázovanie alebo zaujímavé ozdoby, sa tu vytvoril aj unikátny viachlas. Všetci tí, ktorí sa venujú ľudovému spevu, vedia, že zvládnutie rejnovského spevu je jeden z takých najvyšších olimpov, ktoré sa pokúšajú. Ak ale vynecháme spôsob, akým sa písni spievali, určite nás zaujme melodické bohatstvo rejnovských nápevov a aj literárna hodnota ich textov. Človek až má buď pátrať o tom, čo to boli za ľudoví umelci, ktorí dokázali umyslieť metafory hodné básnikov. Ponúkajú nám poznanie života v skratke, aj košaté príbehy na pomedzi reality a fantázie. Poďme si teraz vypočuť jeden z najzaujímavejších žánrov, nie len slovenskej, ale aj európskej piesňovej tvorby. Je to príbeh vyrozprávaných piesní, je to balada, povojená herečka. Thank you.
putuje od nepamäti z generácie na generáciu. Pieseň má pre človeka ale aj dlhší rozmer. Je o hľadaní toho, kto vlastne som. Lebo vtedy, keď nájdeme svoje ja, môžeme dať zmysel svojho životu a nájsť aj svoju úlohu v spoločnosti. Ak si kladieme zložitú otázku, čím vnútorne som a kam patrím, tak niektoré z odpovedí nám prinášajú práve piesne. Prostredníctvom nich sa môžeme stotožniť s obrazom, symbolickou postavou, gestom alebo jednaním. Môžeme v sebe nájsť archetyp hrdinu, mudrca alebo dokonca služobníka. Piesne nám pomáhajú prežiť príbehy pomocou citového pohutia, ktoré je v nich zakodované. Orientujú nás vo vlastných pocitoch aj v ukotvení vo vlastnej rodine, spoločenstve alebo národe.
Piesne o vojnovnáctve ľudského sveta žiaľu, strachu o blízkych, zo straty životných istôt. Aj tieto obrazy sa museli pretaviť do ľudovej piesni. Veď čo si ľudia vedeli pomôcť proti vojni? Komu sa mali sťažovať? Kde sa dovolávať? Pochopenia. Piesne sa stali ich spomenicou a v nich pomenovali udalosti a pocity s nimi spojené až krúto presne. Spevom piesni bol aj spôsob, ako uľahiť svoje duši, aj ako sa prihovoriť toto najvyššie. A platí to nie len pre piesne ľudové, ale aj predovšetkým pre piesne duchovné. Aj tie patria k bohatstvu, ktoré sa v chrámoch aj medzi ľudom pravovalo v storakých podobách, nie nás odlišne vidina od detí. Vráťme sa do časov, keď sa spievalo zo starších, v našom prípade evangelických, spevníkov v Bibličine. Naši speváci si práve pre túto príležitosť pripravili starú pohrebu duchovnú pieseň. Ostáva ich aj našim spoločným duchovným dedičstvom. Žal!
práve piesňa, ktoré nepatrili k zábave, ale k rôznym. Boli to balady, rôzne pomalé, rôzne aj rôzne piesne. Práve piesne prostredia chrámu, ktoré nám nadobudli veľmi charakteristickú podobu. Dnes sa už v kostole spieva inak a v spisovnom jazyku, ale dedičstvo starých duchovných piesní je v osobe pani Bendárskej stále živé. Zaspievaná aj v minulosti málo spievanú piesň zo starého evangelického spevníka Vyhňa jeden stromeček.
Najbohatším zdrojom inšpirácie v ľudových piesniach naprieč kultúrami aj dejinami je láska. Zrkadlí sa nám ako dynamický vzťah, ktorý podlieha určitým zákonitostiam. V piesniach nájdeme prvotnú zamilovanosť, ktorá je svojím spôsobom silnou psychickou závislosťou, potom aj štátnu reality a inakosti toho druhého, kedy často nesplňa našu predstavu o tom, aký by mal alebo mala byť. No a potom v piesniach nachádzame aj motívy prijatia alebo neprijatia manželskej úlohy, do ktorej bol človek intenzívnym prežitkom zamilovanosti alebo aj rozhodnutím z rozhodnutku vrhnutý. V tom sa za záročne nič nezmenilo. Nachádzame motívy žiaru z odmietnutia, ale aj humor a nadhľad nad životom. Toto sú témy piesni spoločné nielen pre naše územie, ale pre celé ľudstvo. Mení sa len miera, ktorú norma ľudové piesne pripúšťa. A tá je však iná. V rejtovských piesniach je zakódovaný citový svet dievok a žien veľmi čitateľne a sugestívne. Poďme si vypočuť. Lepšie reči od reči jeho kraja, nie odev, ktorou by sa cítil tak dobre.
ktorom by sa tak slobodne a pozorne pohyboval ako vo svojom domácom kruhu. Mal pravdu, nie je škaredých piesní, každá je pre neho pekná, každému sa s ňou spájajú iné emócie, každého inak zrkadlí. Niekomu tú alebo tú pieseň spieval mama, niekomu zase starý otec, keď česal koni. Pre každého má pieseň iný citový nádor. Dôležité je, že existuje, že nie je skamenelinou nejakú spevníku, alebo že sa nestratila z vedomia ľudí. Pieseň je živá len vtedy, keď je niekto ochotný si ju pamätať, počúvať alebo spievať. Tak ako piesne, ktoré nám teraz zaspievajú naše rejovky. Počúvaním alebo spievaním. Pieseň hovorí o tom, kto sme, ale je
Ma
kamerské piesne ešte ďalšiu hodinu. Ale žiaľ, musíme sa aj rozlúčiť, takže dovolte, aby som sa poďakovala všetkým účinkujúcim za krásne vystúpenie. Nech Pán požehná tieto krásne hlasy, aby mohli ešte mnohým vďačným divákom a poslucháčom rozdávať svoju krásu, ktorá sa nachádza v ich ľudových piesňach. Milí priatelia, ďakujem predovšetkým pani Márii Brdárskej. Tieto dni, ktoré ste prežili v našej krásnej Kokave. Ja verím, že 30. ročník, ktorý bude na budúci rok, vás poteší opäť a že sa stretneme v takýchto krásnych dňoch znova o rok. Takže ešte raz ďakujem všetkým, ktorí sa pričinili o to, že sme mohli spolu stráviť krásne dni na tomto ročníku folklórneho festivalu Koliesko. Ja vám prajem ešte krásny zvyšok dnešnej sviatočnej nedele a ďakujem za prejavenú priazeň. Dovidenia.